sa už nepustí do vyššieho náskoku. Potrebujeme prežiť túto 20 minútovku. Dokázali zaskočiť našich útočníkov, získali klub v útočnom pásme. Sersen sa snažilo ozbrojiť Široková. Zapätí sa to našim podarilo, otvára sa blížne celý priestor. Utočí zatiaľ klub do útočného pásma, aj vystrelil. Hlavné vyrazil pod predseba, ale neboli tam ani hovorka.